Čaute, vítajte u dnešného videa. Dnes tu budeme mať ďalší unboxing. Bude sa jednať o túto Ladu 2107 a neb VAZ 2107. Pritoptaj! Ako som už spomínal, je nasal unboxing Lady 2107 a neb VAZ 2107 zo série legendární automobily minulé éry od výrobcu De Agostini. Jedná sa už o 5. číslo, ktoré sa opäť objavilo v stánkoch a pravda, že mierka je klasicky 1:43. Podľa mňa to tu môžeme rozbaliť. Začneme, pravda, že ako vždy časopisom. Dnes je vážne ten časopis rozdrvený totálne na hnus, totálne, fatálne rozjebaný, vážne, kúknite sa, ani tento tam nepomohol. Radšej prejdeme na prvú stranu. Tu môžeme vidieť tohto Žigula v krásnej zimnej scenérii. Práve na tejto fotografii máme istého Michaela Sidorejčeva, ktorý zdvíha túto Ladu, ktorá vážne váži cca nad 1 tónu na veľkej udalosti Open Sky. Čiže ten je iný Rambo do Čo? Čo to Počkať. Teraz vám to prečítam. Zamyslite sa. Na tejto na snímku z června 2011 členové fanklubu Vladimíra Putina my v ulici Moskvy zdarma auta ruskej provincie na podporu ruských automobiliek. Akože, počkať. Čo? Ja už som to pochopil! Som ňou nevyjebú. Akože umývajú ruské autá, no z fanklubu Vladimíra Putina. Však dobre. A túto na tejto fotografii máme tiež tohto Žigula zaparkovaného pred istým Metro Cafe vo Varšave. A tu môžeme vidieť dva Fiaty 126 polské, obidva s plastovými nájazdníkmi a so záhradkou a s takou istou farbou. A na tejto fotografii máme Ladu VAZ 2107 4 na Rally Klatovi, kde na jej jazdilo zloženie Milan Blahnout a Martin Neoeval. Vážne tieto žiguláky sú v poslednom čase na týchto rally dosť obsadené. Na tejto fotografii z leta roku 2001 môžeme vidieť dva tieto ruské žiguláky na uliciach Havany, čiže hlavného mesta Kuby. Ideme ďalej. Máme tu vážne ďalší nádherný plagát s peknou ruskou zimnou scenériou. Zvyčajne tu bývajú tak čudne odfotené tie autá, ale toto je pekne. Sa mi vážne páči odfotené. A práve ten bol aj sa mi vidí, že na tej prvej strane. Tento Žigul. Máme tu klasicky tieto detailné fotečky. Táto Lada vážne vypadá ako klasická 2107, ale v skutočnosti sa tam nachádza ten motor s rotačným piestom, nazývaný aj Vankelov motor. Čiže ten... Chápete. No, snáď áno. Jednou zo zaujímavostí patrí aj to, že tuto sú vlastne tie predné také združené svetlomety týmto spoločným krytom, ktoré vlastne umožňovali nastaviť tú výšku svetiel v závislosti na záťaži vozidla. A vyrábalo sa to pod licenciou francúzskej firmy CB, alebo ako sa to číta. Na 2107 sú tieto zadné svetla spojené. A práve na 2107 boli nájazdníky vyrobené po prvý raz na prvej Lade z umelej hmoty. Práve táto verzia s týmto Vankelovým motorom je trochu inakšia ako u tých obyčajných 2107, keďže po tých oboch stranách sú umiestnené palivové nádrže. Tento Vankelový motor je vážne pomerne zaujímavý, keďže pre každú tú spaľovaciu komoru potrebovala dva samostatné systémy zapaľovania, ktoré boli umiestnené pod kapotou. Tento
Motor s rotačným piestom vážne berie menej miesta než ten tradičný a jeho vážne, že pomerne ťažké si ho povšimnúť, keďže sa nachádza vlastne pod tým výkom vzduchového filtra. A keby náhodou prišlo ku nejakej poruche dvoch hlavných systémov zapaľovania, bol pod prístrojou doskou pre istotu ešte namontovaný jeden taký záložný. A pravda, že motor dodával palivo karburátor. Tak a máme tu klasické technické údaje. Motor je typ VAZ 2103, klasický štvorválec, umiestnený vpredu ale s náhonom na zadné kolesá. Maximálna rýchlosť činí 152 km za hodinu, pričom výkon je 75 koní. Spotreba paliva je 7,4 litra na 100 km a objem palivovej nádrže 39 litrov. No a na budúce tu budeme mať Tatru 600 Tatraplán. Teda, ak vyjde. Zatiaľ, keď toto natáčam, ešte nevyšiel. Aspoň si teda myslím, keďže nikto sa nikde nechválil. A neviem, keď to budete pozerať, možno už asi určite vyjde, keďže toto natáčam pomerne skôršie. Vyjebaný k***ti. Zastoj je rozjebané. Celé rozjebané. Vážne netuším, kde to s týmto speje. Tie nové vlastne, čo už inak vychádzajú, tie až také zle nie sú, ale predtým tieto začiatočné boli dostatočne napíšťaní. Inak pozor, dneska to nie je žiadny Bangladeš, je to péca Čína. O nič lepšie. Ešte predtým, než to dám preč toho podstavca, tak poukážem na to, že neboli ani ochotní toto tu prepísať na normálne Lada a nie ako keby po polsky, alebo čo to je sakra. Ja neviem. Lada, L-ko je preškrtnuté. Podľa mňa voľaká polština, zrejme to predtým vychádzala v Polsku. Hneď takto usudzujem, že to bude niečo také zlé, ako bola predtým zlatá MBčka. Vážne, toto je na pič. Toto je celý kokský model. A jedno koleso je celé odjebané a pekne takto ho odtrhli odtaďalto. To nech si pojebu kokský. Tuto ďalší disk je celý rozjebaný. Kúknite sa na to sami. Vidíte? Je celý rozjebaný. Ja netuším, čo sa tu sem za akú akosť, alebo čo to do p***e tam dovážajú. Aj zase, keď sa pozrieme na túto pennú masku, tak vidíme, že tie časti totálne do seba nezapadajú. Ale už sa to stáva klasikou a je to také už pomerne normálne pri týchto legendárkach. Vlastne aj pri tých kultovkách to tak zvyčajne bývalo. Na bokoch si môžeme povšimnúť aj nápis 1300, čo poznačuje zrejme na to, že tento Žigul býva často pomenovaný aj ako Lada 1300. Pravda, že vo východných zemiach má zase tiež iné označenie, tam ho zase volajú Lada Nová. Bože, farba na tom modeli sa mi pomerne páči. Aj ten odtieň, ktorý vybrali, je celkom dobrý. Keby aj u nás chcem zohnať voľakého toho Žigula v lepšom stave, tak ja neviem ani kto to tu vyrába, kto by to mohol také doniesť. Tuto vážne môžeme si povšnúť, že tam tá mieška nie je. A tuto sú silné zatekance, fuj do piči. Co senke mu udelala. Neviem, či si to vy povšimnete, ale tuto, kde by mali byť tie gumoliny plastové, tak jednoducho je tam zatečené tou červenou farbou a vpredu si ešte môžeme povšimnúť znak Lada, ktorý sa tam celkom pekne vyníma. Vážne je tam pomerne detailný, čo sa mi strašne páči. Aj tuto vidíme vzadu Lada 2007, pekne. Tie nápisy im zvyčajne idú, však to len vytlačia dekál, nalepia ho tam. Nič ťažké, nič drahé, jednoduché riešenie, vážne. Ja už asi nemám nič také k tomu dodať. A ak ste fanúšikovia tohto kanála, tak viete, že toto není to, čo zbieram. Vážne. Najmä sa zameriavam, keby to neviete, na vojenskú techniku. Zajme z toho voľakú dealeránku by som chcel urobiť ako rally, niečo také. Prosím vás, dopozerajte toto video až do konca, alebo teraz kliknite túto hore, kde vlastne môžete už teraz odhlasovať na anketu, ktorú tam máme. Ale aby ste vedeli, za čo hlasujete, tak nás dopozerajte až do konca, kde všetko poviem.
Ono to bude také Ellie niečo, chápete? Ale nebude to akože originál nejaká Ellie. Bude to len amatérska Ellie, čo sú také tie, viete, tie roky, keď to bolo šrotovné a také veci, že... To som kúpil za 1500 korún, mi to dali. Teraz bez papírov, ale nevadí, ešte... Keď aj rozjeb, mne to nevadí. Ja keď ešte kúpim jeden za 2000 korún, tiež takýto pekný stav. Tiež po detkovi, uloženka, najazdené tam má voľakých 10 000 a práve teraz tu čaká tá vec na vás. Vy odhlasujete, ako tento model bude vyzerať. Vy budete mať šancu rozhodnúť o tom, čo z toho vznikne. Ja vám teraz dám 5 možností. Prvý môj návrh má názov Slides. Jedná sa o to, že model bude vlastne presteknutý inou farbou, ale zostanú tu vlastne tie pásiky tej červenej. A bude tam jedno voľaké číslo a chápete tie nálepky, také tie tunérske a také somariny, chápete ma. Ďalej tu máme môj návrh, ktorý sa volá Rubicon. Vlastne tuto by som to prekryl všetko istými kockami. Tak, že vlastne tuto zostanú také kocečky, chápete, tuto trochu rozbité. Takto a zadná časť zostane červená a druhá zostane druhej farby. Ďalej tu máme návrh Slides 2, ktorý spočíva v tom, že sa jedná o prepracovanejšiu verziu Slides jednotky, že sa okrem týchto pásikov tuto dole nachádzajú také pásiky a ešte idú aj cez vlastne strechu a je to trochu viacej prepracovanejšie. Nech sa páči, akože vážne pozrite sa na ten návrh, tam to vidíte peknejšie. No a máme tu predposledný návrh, ktorý sa volá Hexa 1. Spočíva v tom, že na auto nalepím isté tie hexagóny vystrihnuté z pásky a takto ich dám do pekného suverného voľakého pola a potom to streknem sprejom a tak, že zostanú vlastne tie vnútra tých hexagónov, čiže 6 uholníkov červené a ostatné zostane druhej farby. Posledný návrh je Hexa 2. Spočíva vlastne v tomto opačnom zmysle, že zakryté budú práve že tie veci, ktoré budú odokryté pri jednotke. Chápete ma? Tak teda, nech sa páči, ešte teraz si pozrite všetky tieto návrhy. Kliknite tuto hore, kde máte vlastne tú otázku, ako by ste chceli, aby to vyzeralo a odhlasujte. Prosím vás, ale myslíte nad tým, že na čo to vlastne je, aby sa to do tej diorámy hodilo? Do komentáru, prosím vás, napíšte, ku akej farbe by sa to hodilo, ak máte ešte lepší návrh než ja. Nech sa páči, napíšte ho tam. Tak, a už sme na totálnom konci tohto videa. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, určite zanechajte like. Zanechajte komentár. A dajte odber, ak ste tu noví a táto tvorba vás baví. Vidíme sa na budúce a nezabudnite odpovedať aj na anketu, ktorá je pre dnes až príliš dôležitá. A sledujte ma aj na Instagrame, kde sa dozviete viacej vecí z môjho zákulisia. Link máte v popisku. Čaute. Vy potom tuto hore
Jedná sa o to, že model bude do piče.